Vňuk, poďme, prosím vás. Ináč radšej Dobre, okay, hej, radšej Anubis baníme. Pravda, že radšej Nuke ako Anubis. Poďme Nuke. Rampa. Ramp. Tak si mi, som ti písal, si mi napísal, že nie. Tak som si pustil solo, ne? Neviem. Rampa stále ešte, rampa. Down deep. Ježiš, dobrú mi šupol. A čavo, čo máme? Ja som sa zlako, ty kokot! Ty kokot, nice shot. Ruger. Nice. OK, čiže? Nice. Ja som to posral, lebo som tam vošiel a náš tam bol. On dneska... Dobre. Čistý. Ne, na svete. Á, hotky vyšiel. Púšem Ačko. Dvaja majú hity outside. Dvaja sú zahitnutí so scoutkou na outside. Nice. Vo ventke bude, nebude? Pozrite do ventku na niekto. Jo, nice. Na Ačko, sorry. Nice. Som nikoho nevidel celé kolo. Heaven, I think. Ježiši Kriste, to bolo otrasné. Heaven mal jakú, podľa mňa. Zatvor dverí, bro. Nice, pekne. Hoď mu kalach. Tak nič. Stíhaš to, Artucky, dík. Nice. Jakub. Lebo byš oni nevedeli, ja by som pikol... Poprosím o Vipo. Vipo? No. Hoď mu ho. Čo, kde si... Keď si nedáš kill, tak mi dlžíš 5 euro. Čo? Ale musíš tomto kole kill. Juro, dlžíš mi aj hypotéku. Akože sorry, ale keď nikoho neuvidím, tak mám piči. Ale jdeš do prdele. Ja idem zabiť Jakuba, počkaj. A ja. Ježiši Kriste. Let's go! Som peer pressure. Green nepozí. Ježiš, zelený debil. Chlapci, nenechajte mu to, prosím vás. Má tam aj kalach, aj vypa, bacha. Dobrá. Ježiš, som sa zlako, že moje 4 vyjdu na zmar. Dúfal som to. Limo. Obhad. Dobre, cez stenu ma zajebal. Nice to bolo. A hadka. Nice. Outside dvere, vypo. To je náš tyhle. Ježiši. Jakub? Ty kokot. To sa Duro... Prepač. Napravo. Dobre. To skočím ho videl. Nevidel. Jep, rampa, že vraj. Ježiši Kriste, jak som sa zlakol. Kurva, ja som chcel flešnúť. Jak mu dal tú hlavu? Jak môžem byť predposledný, keď mám najviac killov? Lebo ich on dorážaš. Ja som mal do posledného kola 8. Ty kokot! To tam jebol ten fleš. Nice, pekne. Headshot raid hore. One is low. Garage low. Last low. 13-0. Bali ste sa ňuku, ale vyhrali sme 13-0. Ale oni boli krivý. Kamoš, ak som mal 15 kilov, tak čo sa bojíš? Ja som mal 11, a ty si bol podobnou. Daj mi novú case-ku, prosím ťa, z levela puty mŕtka pojebana. No, mne by sa tiež hľadala nová case-ka. Uvidíme, čo dostane. Nie, že sme vyhrali 13-0. Ja som dostal recallu. 30-centová case-ka.